Čauko, ja som Martin a dnes ti ukážem, ako ti umelá inteligencia dokáže zefektívniť tvoj biznis. Či už riešiš zákaznícku podporu, správu kontaktov, alebo sa ti kopia nudné manuálne úlohy, chatboti a hlasoví asistenti pracujú 24/7, nikdy nefrflú, neunavia sa a taktiež šetria peniaze a čas. Napríklad takto funguje naša AI asistentka na webe, ktorá rieši všetky prichádzajúce hovory. Zdravím, som AI asistentka Artemina, nie som dokonalá, ale rada pomôžem. Poďme dohodnúť stretnutie, kde si povieme viac. Kedy by ste teda mali čas? Ahoj, tu je Martin, mal by som čas v piatok o 3:00. Ahoj Martin, super, piatok o 3:00 znie fajn. Prosím, môžeš mi ešte potvrdiť tvoje celé meno, aby sme to mali všetko zaznamenané? Moje meno je Martin Slovák a to je všetko. Super, Martin Slovák, tak to mám všetko. Piatoček o 3:00 je teda tvoj. Ak sú nejaké otázky, len pošli správu. Inak prajem pekný deň. Ďakujem, pekný deň, do počutia. Všetko, o čom sa naša AI asistentka rozprávala s potenciálnym klientom, sa nám zaznamenáva do CRM-ka alebo Google Sheetu alebo kamkoľvek chceme a potom s tým môžeme ďalej pracovať. S našimi AI riešeniami budete o krok pred konkurenciou a zautomatizujete až 90% vašej komunikácie. Či už sa jedná o chatbotov alebo hlasových asistentov, jednoducho umelá inteligencia to vyrieši za vás. Miera konverzie môže klesnúť až o 73%, ak svojich potenciálnych zákazníkov nestihnete kontaktovať do 5 minút. Nasadením AI chatbotov a hlasových asistentov že dokážete okamžite reagovať na zákaznícke požiadavky, ale takisto dokážete vyfiltrovať ľudí, ktorí nie sú relevantní pre váš biznis. AI asistenti dokážu komunikovať vo vyše 100 jazykoch, medzi nimi aj slovenčina, a čo je úplne najlepšie, vieme ich vytrenovať na vašich konkrétnych dátach, takže vždy budú odpovedať konkrétne v súlade s vašimi hodnotami a potrebami. Vďaka našim chatbotom a AI asistentom nebudú tvoji zákazníci alebo potenciálni klienti čakať ani sekundu. Ty si môžeš užívať čas na pláži alebo so svojou rodinou a o všetko sa postará umelá inteligencia. Ak máš záujem takéto niečo vyskúšať aj ty, neváhaj a rezervuj si konzultáciu.